Veľmi sa teším z toho, že na Slovensku vznikla, alebo existuje stredná generácia Rómov, či už z akademického sektora, alebo z mimovládneho sektora, ktorí sa zhodli na tom, že raz ročne sa spoločne stretnú, zasadnú a vždy nominujú ľudí, ktorí dlhodobo pomáhajú Rómom na Slovensku, ale ktorí aj dlhodobo sa snažia budovať mosty medzi Rómami a nerómami.